Takže ah ja vás zdravím, moje je Kapsinátor a ja vás vítam pri našom ďalšom dieli z našej série Kapsiho nový svet. Dnes je to už diel číslo 11 a už teda nemôžem zopakovať, že to je nová séria, chápete? Pretože už to je 11. diel a predsa len už to nie je úplný začiatok. Dnes my si mimochodom slúbili, že sa teda pozrieme na enchanting. Uh, veľa z vás sa ma pýtalo, kedy s tým už konečne začnem, pretože furt tu kopem železnými nástrojmi. Áno, máte pravdu, uh, začneme s tým dnes, len uh, ja som teda natrafil na jeden problém. Ježiš, že som mám premnožné kravy, pane bože, no nevadí. Uh, natrafil som na jeden veľký problém a to, že furt žere meso. A momentálne by som teda chcel skúsiť, akože chápete, prejsť trošku na vegetariánsku stravu. Čiže zoberieme sa takto stek zemiakov, vypečieme si stek zemiakov. No a samozrejme ten prechod na, na to vegetariána nemôže byť akože nejaké extrémne rýchly, aby si môj Steve v Minecraft Steve uh, zvykol. Tak uh, ešte budeme na tomto stejku, mes, ešte budeme na tomto stejku, uh, zatiaľ, vyživovaný, kým sa nám to tu prepečie a chápete, možno ďalší diel na, to vegetariánstvo prejdeme, ale predsa len akože strava má byť všestranná, myslím si, že keď tam si mierne prepečný steak, lepšie prepečný steak akože medium, tak to si myslím, že sa môže považovať k za nejakú uh, všestrannú stravu. Či? No, vadí. Každopádne, čo som zistil, tak uh, v dôsledku toho, že chcem spraviť enchant, samozrejme to je možné, inak, lebo som endermena, ja, ja tak vždy kempím tu na proste, stojím tu v noci a oni sa tam pri tom Birchwood, našom lesiku spavnujú, ja sa vždy postavím po tento tu konkrétne, sem sa takto vždy postavím a tu sa ho pozriem, on, on príde proste, chápete, černo vždy príde, príde ku mne, ja ho proste umátim a sem tam im pádne enderpearl, čiže... Akože na začiatok si myslím že to je super ender farma a zase ender Perly momentálne ako extrémne veľa a práve som sa zapadol, toto nenávidím, musím toto nejako vymyslieť, nejako schodíky hore alebo čo, toto je katastrofa. Čo ideme teraz spraviť dnes, tak by som vám chcel ukázať jednu zaujímavú vec a to enchanting a následne ďalšiu zaujímavú vec a to si ukážeme neskôr, nechajte sa prekvapiť čo to bude. Uh, pretože uh, bol som trošku na prieskume v okolí a našiel som jednu naozaj, naozaj, naozaj zaujímavú vec, ktorá by sa vám mohla páčiť a verím, že sa vám aj páčiť bude. Ja sa vám tu na trošku uh, vyhažím inventár, pretože ho mám totálne, ale totálne preplnený bordelom stiaženia. Problém asi vyriešený pravdepodobne, veci roztriedené, čiže, uh, tak to ešte redstone upracujeme a je to hotovo. No, uh, čo by som teda vám chcel ukázať, tak uh, zistil som, že Slime Farma funguje celkom fajn, môžeme sa mi teraz pozrieť, kamo akože odkiaľ si sa tu nabral, počujem ma šéfko, Chápeš, že máš Chain Armor, ale ako povedz mi odkiaľ? Ja by som naozaj mal ja by som naozaj chcel bezpečný dom, ale povedzte mi odkiaľ. Tajto prísť nemôžu. To určite nie. Jedine, že by prišiel odtiaľto. to. A tu niekde spadol. A asi prišiel odtiaľ to niekde, to akože je dosť možné. No nevadí, no nevadí, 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 tak uh, pravdepodobne nám prišlo nejako tadyto. Ja teda takto z naše sochy prebehnem hore. Um, už sa mi stalo, že ma chcel zabiť a znásilniť jeden zombík, ale ja som sa mu úspešne ubránil, pretože som neavkoval. Naozaj som si craftil jednu vec a on ma v tom chcel napadnúť. Musím teraz zistiť, kde sa na to spavnujú. A náš dom by mal byť dobre osvetlený. Zatiaľ teda ale... Nechcem nejako extrémne riešiť, odkiaľ prišli, no to si necháme do budúcna, momentálne teda to riešiť nechcem. Čo teda riešiť určite chcem, tak je obsidian, Uh, zoberieme si takto 4 obsidiány, následne budeme potrebovať 2 diamanty a takisto budeme potrebovať nejaký sugar cane, nejaký sugar cane, sugar cane, sugar cane, potrebujem sugar cane, mám dosť, to sa bať nemusím, len potrebujem nejaký sugar cane, ten by sme mali aj tu. Tak, to mi bude asi, no, zoberiem si to radšej viacej, pretože budem potrebovať nejaké knižky a tak, čiže takto zoberiem sugarcane. Ešte, že ho tu mám, vidíte, to ja som proste vedel, že na niečo ho budem potrebovať, ale no, ma nenapadlo vtedy ešte na čo, ale chlap myslí vždy na budúcnosť, čiže tým sa nemusím zaoberať. Čo potrebujem ďalej, potrebujem kožu, tak, výborne a spravíme si takto, že akože papier, ešte si spravíme papier a ešte si spravíme papier. OK. Dobre, tak ešte spravím papier, tak nech mám 300. Dobre. Tak, a teraz si spravím z toho kožu, čiže, teda kožu mám, spravím si z toho knižky. Tak, 59 knižiek, to by mohlo stačiť. Tak, dáme si obsidian pekne, diamantíky a knižku. Výborne, máme enchanting table. Uh, máme achievement, enchanter, takže výborne. No a takisto, čo potrebujem ďalej, tak potrebujem si nejaké drevo, ideálne. Moc ho už strane teda mám. nemám. a mám ho ešte dosť. Nemusím ťažiť. Uh, mimochodom, ten les, ktorý som si... zase ja je noc, sa sa musím ísť spať. Pane Bože, nenávidím toto proste. Človek sa... Človek niečo kraftí. Chvíľu má pocit, že kraftí. Pritom kraftí pol hodinu. Pozrie sa vonka, noc, hej. Ide vonka, noc. Ide pri jednu, noc, hej. Furt noc. Toto je zaujímavý svet. Uh, mimochodom, čo som teda chcel zistiť, tak ja som teda ten les, čo sme mali... Teda les. Uh, tam čo sme spravili malý ten les na Oakwood, uh, ten som vykázal, pretože hm, som tam mal také tie L-Giganta stromy, uh, to sú také tie veľké stromy rozkorúnené, uh, to som teda všetky akože pokácal a uh, v budúcnosti si spravil, plánujem spraviť aspoň takú nejakú provizornú farmu, pretože to Oakwood je super a hm, také tie L-Giganta nerad kácem, pretože je to strašne a dlho, radšej budem mať 30 malých stromčekov ako 3 veľké, hej úprimne. No, uh, ideme sa teraz spraviť tu, nejaké tej knižnice, dúfam, že sa nezmenil recept, dúfam, že sa kratia stále rovnako. Hadam, hej. 10 by mohlo stačiť, hadam. Hadam, hej. OK, no a čo mám potrebať teraz? Uh, rozmýšľam, kam tu je náš enchanting v Zatiaľ ma teda nič extrémne nenapadá. Uh, asi by som ho najradšej obchal niekam sem do tohto nášho podzemia, creeper. Hello creeper. Uh, asi by som ho nechal sem sem, takto ideálne možno ho zatiaľ provizorne napríklad takto sem. Však ono tie knižnice potom čo môžem zničiť, takže to nebude problém. Uh, kam by sme ho mohli dať? Hmm, sem nie. Napojí sa to. Ne, rač, skúša to až nejdem. Uh, no, to je dilema teraz, kam ho dáme. Dáme ho zatiaľ takto sem, na prostred. Uh, Nebudem to za to nejako extrémne riešiť, čiže takto to môže nejako byť. Enchanting uh, do stredu. No a keď známe krompáč, efficiency, efficiency, efficiency. Aha. Uh, requires 20. A ja mám... A ja mám... 19. Mhm. Uh -huh. Čiže moment. Uh, potrebujem ísť aj po nejaký lápis. Na ten som úplne zabudol. Na lápis som akože úplne, ale že úplne zabudol. Čiže potom si musím nejaký zbehnúť ešte. Ono... Mm, zabudol som, že potrebujem lápis. Pretože odtedy ako som vlastne pridal lápis do... Uh, povinnosti enchantovať, ja som odtedy moc akože Minecraft nehral a nejako som neenchantoval, čiže toto je takisto pre mňa trošku novinka, zoznamím uh, so sa aj s tým systémom, ako to teda funguje celé, aby som z toho nebol akože úplný mongol a zane, úplného trola pre vás, čiže moment. Uh, keď tam hodím takto Pigex, hodím na takto... Mm -hmm. Efficiency 2 a nemôžem dostať nejaký iný enchant... Mhm. Mm a môže mi niekto povedať. Prosím. Ako, že by mi chýbali knižky? Ako to by mohlo byť? Mám tu crafting. Crafting, nemám tu crafting. Dobre, tak zbehneme si sem uh, hore. Tu by som tuším niekde crafting mal mať. Tiež nie? Tak dobre, však, a, a tu nemám náhodou Crafting. A, ah, výborný crafting. Čiže takto, spravíme si ešte zo pár knižníc. OK. Dobre, mám ich ešte ďalších 9. Musím ich tam hodiť. Ono... Uh, Prečo mi to ponúkal len efficiency, hej? To mi akože ponúkal len efficiency a keď chcem niečo viac napríklad, akože viac ako efficiency, tak som mám akože trhnúť nohou, alebo ako to funguje. OK, takto. No, tu to nechám tam. Čiže keď tam hodím 30, efficiency 4, bodky, bodky. Akože tým bodky, bodky myslí, čo by tam akože mohlo byť? Mhm. A nemôžem akože nejako... Aha, -a, a... Tomuto sa akože trochu nechápem. A Nemôžem proste v tých stránkach nejako listovať? Že akože keby sme mať unbreaking? No dobre, no tak, ale by som sa Efficiency 3. Čiže tu musíme asi trošku odobrať tých knižníc, však. Mhm. Uh -huh. Tých musíme asi trošku odobrať. Pretože ja mám len low level. Ja mám len low level. Tak akože môžeme sa tam skúsiť hodiť uh, napríklad ten uh, Efficiency 2. Hej. To je 11. To Efficiency 2 a Efficiency 2. Okej. Okay. Aha, ja so, že možno akože nejako, aha, tak ja teda mám efficiency 2 krompáč, no tak aspoň to, je v tom aspoň nejaký rozdiel, efficiency 2 a nič, to by ma akože celkom zaujímalo, či to má nejaký rozdiel, lebo takto tak kopie normálny a efficiency 2, ako dobre, je v, tom, je v tom mierný rozdiel, ale nie je to efficiency 5 ešte, hej, čiže samozrejme toto je taký základný enchant, on ho dostal len dva levely. Efficiency 2, Efficiency Unbreaking 1. Moment. Efficiency 2. Efficiency 2. Mhm. Mm Unbreaking. Unbreaking Efficiency 2. Výborne. Geniálna sekerka. Ešte akože skúsme lopatku. Efficiency 1. Silk touch wow, toto nový Uncharted, tak som sa mi páči. Dobre, však takto to nejako môžeme nechať zatiaľ, hodím hodne sem tú knižnicu, tak to však to nevadí. Uh, ono teoreticky, uh, no to asi už sme mali spravené, uh, čiže toto môžeme nechať, akože nejaké tie super No ako extrémne dobré pickaxe -ex nemáme, máme, máme sa na efficiency dvojky, uh, sekrka sekerka nič moc, ale tá, tá, tá sekerka, uh, lopatka nič moc, ale sekerka akože výborne. No, uh, takže, čo by som teraz chcel spraviť? Tak určite by som chcel spraviť jednu super vec, milí vací. Uh, chcel by som vám ukázať jednu vec, ktorú som našiel. Z nejaký tam ale nechám v tej peci, tam môž sa piecť. Uh, ja som uh, za kamerou našiel uh, jednu takú, nazvime to, že jaskinku. Uh, ja si len takto spravím uh, zo pár stykov, pretože budem potrebovať torčky. Čiže moment, zobrajem si kou takto. Inak takisto veľa komentárov uh, pod videami sa týka uh, kedy pôjdem do neteru. Ľudia nenúďte ma tam ísť, ja mám čas ešte umierať. Ja, ja tam ešte nechcem ísť. Hodíme sa takto papier. Výborne, to môžem nechať k tomu, Sugarcane. No, čo by som vám teraz chcel ukázať je jedna super vec a to, a to následná vec, že potom sa teda vyházať inventár. Takto, moment, dojde ide sem. Diorit, no. A teraz sa môžeme vydať na jednu super cestu. Ja, ja som za kamerou preskúmaval a trošku som sa bol rozhľadnúť po našej krajinke aj tamtým smerom a našiel som dve, naozaj dve zaujímavé veci. Jedna z nich, respektíve obidve sú rovnaké, ale nie sú úplne zhodné. Nenechajte sa teraz zmiasť. Uh, nie sú rovnaké, ale sú zhodné. Čiže uh, sú to dva tie istý, dva tie isté typy veci, ale nechcem teraz ešte prezradiť, akože úplne čo to je, pretože je to naozaj celkom zaujímavé a skúste sa nechať prekvapiť aj vy, pretože uh, ja som uh, tamtú vec hľadal veľmi dlho, Uh, respektíve ja som takto uh, preskúmoval našu krajinku, presne ako som bol tam, tým smerom, kedysi. Tak uh, teraz som šiel týmto smerom pozrieť, pretože myslel som si, že nájdem nejakú dedinku, alebo také niečo bližšie. A proste chcel som na rozhľad, čo je na každú stranu od môjho domu, uh, aby som v prípade budúcnosti sa mohol rozhodnúť, čo ďalej robiť. No, uh, tu na, som našiel jednu super vec, tam strázala tento diel pozrieť nepôjdeme, tam pôjdeme niekedy, uh, ale našiel som aj jednu skvelú vec a to tým, uh, nie, Stronghold to nie, to sa nemusíte bať. Uh, a našiel som aj tu na takúto nejakú jaskinku, mala by tu jaskinka niekde, ale teraz sa poviem istý, tu na, tu na tuši, niekde tu vpravo by mala byť. Ja som tam už točíš tu na prieskume trošku bol, odniesol som teba asi dva steky Ironu, ale kde to je, to ani srnka netuší tu. A, áno, tu je to, výborne tak je to tu. Uh, našiel som tu jednu skvelú vec. Len teraz ani srnka nebude tušiť, kde tá skvelá vec je. Tuším, že by to mohlo byť niekde týmto smerom. Ono, podarilo sa mi nájsť... Uh, podarilo sa mi nájsť... Uh, ja vám nechcem teraz trochu spoilovať. Viete čo, nechať sa prekvapiť, čo som podarilo nájsť. Akým ja to nájdem, to tu skôr aj nech to porodíme. Netrvalo mi to ani dlho a už som tu vec našiel. Uh, bola kusok odtiaľto, čiže uh, brm, Našel som z toto, Našel som proste skeleton spawner, čo znamená, čo je úplne, ja som vždy túžil uh, nájsť skeleton spawner na proste šipy, chápeť, šipy a kosti, bone meal a kosti teda bone meal a šipy, to je výborné Našel som ho tu uh, v tomto prieskume a čo sa týka čestky, uh, tam je teda bitroci, to nepoznám, dobre zistíme, čo potom do budúcnosti, čo to je. Ale našiel som tu jednu skvelú vec, nametec. Áno, nametek, A hlavne sedlo. To som tužil proste nájsť sedlo, pretože uh, chcem si nájsť konia. Teda ja som si už konia našiel, ale chcem si ho akože doviesť domov. A máme vlastne už aj slime boli, že mohol by som spraviť len už. To ma napadlo, nevadí. Uh, každopádne, tento, uh, tento Skeleton Spawner by som si tu dnes chcel trošku poupraviť uh, a ďalší diel by som sa chcel vrhnúť na výstavbu takej tej základnej mobtrepky. najprv uh, som pôvodne plánoval, že si postavím mobtrepku nad tým našim jazerom, čiže nejako v takej výške iba mob trapka, ja by som sa posvetľoval dookola a spawnovali by sa nám mobovia iba tam. Uh, tento nápad som aj chcel zrealizovať nejaký najbližší diel, ale potom som išiel na prieskum, uh, dobre, prieskum nebol akože plánovaný, chcel som snájsť vlka, aspoň nejakého spoločníka, uh, ale uh, našiel som teda tu na túto prasklinku a ešte som ani vlastne celú nevyťažil, pretože napríklad tam dole som ešte ani vôbec nebol, čo teda zatiaľ ani neplánujem, nejako extrémne sa stratiť. Už som sa to raz mimochodom stratil, takže Uh, nechcel by som zopakovať svoju chybu. Tak uh, dnes sa teda pozrieme na úpravu tejto našej mobtrepky. Ono zatiaľ, uh, toto bude taká naša jediná XP farma takzvaná, pretože nič lepšieho ma momentálne napadá. Uh, chcel by som teraz spraviť uh, 7 na 7, čo znamená, že táto stena pôjde celá dopreč, pretože uh, chceme si ju spraviť 7 na 7 a následne s otokovým kanálikom, kde ich budeme klasicky pistonovou metódou proste zabíjať. To je podľa mňa asi najjednoduchší možný uh, systém uh, mob farmy, nie je to ani nič uh, náročné na suroviny a takisto ani na čas, čiže uh, je to super, chvíľku tu potom poavkujem a uh, získam nielen XP, ale takisto získam potom aj uh, poviem príklad uh, kosti čo je teraz super. Tuto českú stranu môžem zobrať so sebou, tuto nemusíme nechávať a tým pádom takýto nejaký rozmer by tá farma mohla mať. z toho nejako skrašľovať extrémne nebudem, však to je teda úplne asi podľa zbytočné, bezpredmetné. Čo by som mal určite chcel spraviť, tak nejaký odtokový kanálik, asi ho spravím teda tu, čiže bude to teda nakoniec 7 na 8, z dôvodu toho, že budem potrebať jeden kanálik, kde proste skalotony budú akože odtekať, nazvime to tak. A tu uh, je teda klasická pistonová metóda. Ja som, ja to už nepamätám, ako sa tieto farmy, uh, respektíve ako sa tieto farmy uh, programujú v dôsledku tých uh, pistonov, aby mi ich nezabili, aby som ich ma dohitoval ja. Uh, dúfam, že takéto farmy ešte fungujú. Ja by som teda tento Mossy stone takisto vyťažil, pretože uh, možno z neho niečo v budúcnosti spravím. Uh, Myslím kameň osobne extrémne nepáči, ale tak nenechám ho tu, je to zbytočné, je to pomerne vzácna vzácná surovina. potom v budúcnosti, ak by tam hodne nejaký recept od mňa požadoval, aby som to proste mala vyťažené a predsa keď sa to už budú spávnovať to tak to by, bude také dosť nepraktické. Uh, teraz ma napadlo, že asi bolo by vhodné aj z nejakej doneteru vydať, už len z toho dôvodu, že budem potrebovať uh, nielen uh, nielen Ježiš, skoro som si rozbil. Uh, Nielen lavu odtiaľ, ale takisto by som odtiaľ potreboval aj jednu surovinu, a to je glowstone, ktorý by som chcel použiť v tejto našej mob uh, následne na vypínanie a zapínanie. Uh, pretože, akože, môžeme to uspraviť aj inak. Zatiaľ to teraz spravíme inak. Uh, ja už teda mám v hlave asi nejaký plán, ako to naprogramovať, ako to celé spraviť, len uh, zatiaľ som ho teda uh, nespravil, pretože plánujem, uh, plánujem to využiť... Uh, pri vás, respektíve celý tento projekt spraviť s vami, aby ste teda... Uh, rozhodol som sa, že za kamerou nebudem robiť žiadne extrémne kroky, maximálne tak ťaženie, prípadne nejaké farmy zbierať. Čiže nič extrémneho, čo by zasahovalo do nášho deja Minecraftu, robiť nebudem. Všetko chcem práve prebrať s vami, aby ste z toho takisto mali nejaký zážitok, uh, preto sa robím to pre vás. No, máme tu teraz 7 na 7, túto platformu a následne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odtiaľ to bude teda vytekať voda. Odtiaľ to bude vytekať voda a môžeme to spraviť aj trošku širšie. Ja to spravím trošku dlhšie, čiže vykopiem ešte takto tú, túto stenu. Pretože, aby tá voda bola tak krajšia, nemusela by vytekať zo steny, chápeť? Aby som to proste položil, to asi bude najlepšie, najkrajšie. No, čo sa týka tohto odtokového kanáliku, predstavoval by som si niekde to zabíjanie až tu ďalej, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK, na tento blok tu dotečie. No a následne uh, to, od tohto bloku bude tiec ďalej takto. Čiže budeme pokračovať týmto smerom nejako. OK, ďalší iron sme tu našli, čo je super. No a už sa prichádzame teda niekam nižšie. Paráda. Takto by som to predstavoval. A, a, a takto nejako by som to predstavoval. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tu voda a na 9. blok mi to bude hádzať kostlivcov, čiže hodíme sem takto cobblestone. No a ten trak sa dať ešte nižšie, aby sa nám tam aj nastakovali, aby nám nevyskakovali odtiaľ. Čiže dáme to takto ešte, takto to môže byť 3 bloky, bude podľa mňa bohate stačiť teraz. Uh, nebudem to nejako extrémne, nebudem to nejako hranať do extrémov, čiže 3 bloky takto ponecháme. A trošku z tento okolie poupravíme. Tak, teraz budem potrebovať... Uh, iba sa tu načrtnem, nebudem to dnešný diel robiť, pretože uh, nemám to s tým ani redstone pripravený a to by som asi teda uh, nechal na ďalší diel. Predsa len bude toho viacej. Uh, nie už len uh, na programovanie tej mob farmy a uh, by na to nezabíjalo tých skeletonov úplne. Takisto potom nejaký ten... Uh, surovinový odtok, aby nám to surovinu odplavovalo, aby sme nemuseli zbierať my do hoperov, potom do čestiek. Čiže samozrejme tento projektík, ktorá a, bude asi na ďalšie videá. A takto dáme sem takto kobostovník, výborne. Takto. Toto trošku skopem takto, aby som zobral ten cobblestone. Tak, tak, výborne. Tento iron si zoberiem samozrejme, pretože a, neviem, či ste sa vám ukázal v tomto dieli našu ironovú čestku, ale máme toho ironu akože fakt dosť. To je, je naozaj pravda. Tra, v nevypálené forme zatiaľ. Tak, toto by sme mali. No a tým pádom, toto tu zatiaľ nebudem zatvárať, to sa budem tu venovať ďalší diel. A zatiaľ by som strach chcel pripraviť uh, tu tú na túto našu miestnosť. Čiže trošku sa takto predkopeme. Nezabudeme na to, že oni to na to napadajú a tam nám napadajú dole. Čiže takto nejako by som si to predstavoval takto. A ešte oblok nižšie by sme s tým kľudne mohli ísť. A prípadne úplne takto. Sem. Výborne. Sem dole potom príde hopper. Tam dáme hopper, ktorý nám vlastne itemy bude zbierať všetky z tých skeletorov. Viem, bude ich veľa, ale to bude asi pre mňa najlepší systém. Aby som to nemusel zbierať ja, tak to bude asi najlepšie. No, to by sme nejako mali. Nejaký takto záberný systém by sme mali teraz to takto nechám tu na rozostávané. Vrátime sa domov a prípadne si spravíme nejakú takú maličkú prípravu ako a čo budeme na ďalší diel potrebovať, pretože nebude toho málo. Momentálne sa už nachádzame v našom príbytku, respektíve naše vile, nazvime to tak. A čo teda budeme potrebovať na ďalší diel? Určite budeme potrebovať nejaké redstone čiže ja si nejaké, možno nejaké mám. Jednu. <laughs> Jednu. To je trapné. Uh, takže nie. Spravíme si redstone torčky. Uh, trošku viac redstone torčiek. Uh, následne nejaký stone na prešup. Uh, respektíve na restone repeater. Čiže takto. Spravíme si 7. 7 by mohlo stačiť asi. Ale to asi nemá to stone. Ja som znal tu ešte nejaký vypaľovať. Pretože máme tu kobu na 3. Uh, na 3 bačové gunomety a uh, tým, pádom, tým pádom si môžem vykraftiť takto repeater, čiže sa mám vyda už, čiže takto, takto, tak redstone repeater mám, následne nejaké uh, redstone torčky, uh, výborne, potom budem potrebovať uh, iron, vidíte toľko tam je ironu, keby som vás neukazoval, tak 2, 4, 6, 7, 7 stekov. Po steku, goldu, diamanty, redstone, lapis, mal by som prestať ťažiť zatiaľ. Naozaj som dole trávim poslednou dobou veľa času a nerobí mi to dobre. Nevadí. Čo sa týka teda prípravy na ďalší diel. Pripravil som sa dva styky pistóny rovno. Skúšal som časové odpadovanie v dole. Dopadlo to mojou smrťou. Nerobte to, deti. Naozaj nie je to dobré. Čiže aj nejaký repeater zoberiem lever. Toto si môž zobrať všetko. Pistóny dva budú stačiť. Potom si vykraftím nejaké pre. Čiže zoberiem si takto, ja teda budem mať jeden hopper, jeden hopper mi bude stačiť a potom zoberiem si takto pár čestiek, alebo takto jednu dvojčestku si zoberiem, to bude asi stačiť dvojčestku. Tak, zoberiem si takto hopper, tak, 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 ideálne si vykraftím dva hopre Čiže takto, dva hopríky, výborne. A následne nejakú čestku si zoberiem, ktorú sme mohli mať. Čiže máme redstone, repeater, redstone torčky, páčku. Výborne, páčku máme. Uh, tu sme mali, páčku, hopper, čestku, torčky mám u seba, to na f bare styky pistóny mám. Design tam zatiaľ, no, môžeme nejaký spraviť, čiže nejaký design si zoberieme a nejaký ten... Uh, si môžeme zobrať pre istotu. Toto potrebovať nebudeme, nebudeme, nebudeme. Môžem ich potom zabíjať rukou. Asi si myslím, že mám pripravené všetko. Čiže uh, zatiaľ to takto môžeme nechať. To si myslím, že by asi aj šlo. Prípadne, prípadne si zoberieme ešte jeden, uh, spravím si ešte jeden sticky piston. A to z toho dôvodu, aby som ich tam mohol potom zavrieť. Vlastne oni to napadajú. A ja ich zavriem hore, a Ďalšie dva ich zabijú, áno, to je dobrý nápad, čiže takto, ešte reston mám, drevo, kobl, kobl, vidíte, kobl. kobl, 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 tak, štyri. no, čiže spravíme sa ešte jeden uh, piston, uh, respektíve lepšie povedané sticky piston, ktorý nám uh, vlastne odstaví uh, ten prívod ďalších skeletonov, aby sa nám tam nestalo, ni že napadajú nejaké čerství, ktorí budú mať plné životy, aby sme to proste mali vysortované, a potom si tam ďalej pustíme. Tak, to je skvelý nápas, tak to by to nejako mohlo byť, výborne. Takto by som sa nejako predstavoval, to je super. Čiže to by sme mali, to by sme mali, OK. Takže asi máme všetko, uh, to si myslím, že pre dnešný by mohlo byť všetko. Ako som vám sľúbil, vrhli sme sa na enchanting, presne ako som vám sľúbil, čiže sľúb som splnil. Uh, Neoenchantoval som si toho moc, nakoľko Uh, nakoľko mám prosím, 12 levelov a s 12 levelmi naozaj nemôžete vyskakovať do sveta a ne, neprarazíte proste do sveta, hej, s 12 levelmi si môžete sme, tak pískať, hej, tam to končí. Čiže uh, ja tu našu tom farmu nebudem stavať, ukážeme sa za kamerou, ja som sa teda pripravil v tomto deň nejaké veci na to, tak budem na to potrebovať. A v ďalšom dieli sa vrhneme na taký náš prvý väčší projekt redstone Čiže budeme to mať úspešný, dúfam, že to bude úspešný koniec mať a že budeme mať našu prvú XP farmu uh, za pomocí ktorej si oenchantujeme potom armor a nástroje a už by som chcel začať potom aj enchantovať diamantové nástroje, ale o všetkých týchto informáciách sa dozviete v ďalšom videu. Takže ja sa vám učím, dúfam, že sa to video páčilo, ak áno, určite môžete nechať like, ktorý ma podporíte v prípade, ak ešte máte potvrdený odber a zaujala vás moja nová séria, kľudne si ho môžete potvrdiť, aby ste boli prví medzi prvými, ktorí uvidia ďalšie video. Ja sa mi lúčim a uvidíme sa pri ďalšom dedinačnom sérii, takže ahoj!